Postup, ako urobiť gel lak na prírodne nechty. Pomarančovým drievkom zatlačíme nechtovú kožičku. V prípade potreby použijeme aj radielko. Na upravenie nechtovej kožičky a nechtu môžete použiť aj brúsku na nechty. Pilníkom upravíme tvar nechtov. Pilníkom alebo blokom trošku zdrsníme povrch nechtu. Necht odmastíme cleanerom, ktorý nanesieme na buničinu. Pre lepšie prilnutie môžete použiť aj primer. Nanesieme vrstvu bázy. Pozor, aby sa vám nedostala na nechtovú kožičku. Ak sa tak stane, odstránime bázu pomocou pomarančového drievka. Po nanesení necháme vytvrdnúť v UV LED lampe na 30 až 60 sekúnd. Bázu nanesieme ešte raz a necháme vytvrdnúť opäť v LED lampe. V prípade slabších lámp alebo starších modelov môžete čas predĺžiť. Teraz nanesieme tenkú vrstvu farebného gel laku. Gel lak pred použitím pretrepeme. Gel lak necháme vytvrdnúť v UV LED lampe 30 až 60 sekúnd. V prípade potreby nanesieme ešte jednu vrstvu gel laku a necháme opäť vytvrdnúť. Na gel lak nanesieme vrstvu topu a necháme vytvrdnúť v UV LED lampe 30 až 60 sekúnd. Posledným krokom je nanesenie olejčeka na nechtovú kožičku.